V dnešnom videu sa pozrieme na Nikon Z6 III. Z6 III v podstate vytvára novú kategóriu fotoaparátov umiestnenú niekde medzi mainstreamovými hybridnými bezrkadlovkami a vysokorýchlostnými vlajkovými loďami s nízkym rozlíšením a plne skladaným senzorom. Riešenie Nikonu určite dáva zmysel, keďže umožňuje ponúknuť niektoré veľmi žiadané funkcie za relatívne priateľnú cenu. V tomto videu sa pozrieme na výstup, funkcie a celkový výkon Z6 III. Čo sa týka fyzických parametrov, v porovnaní so Z6 II sa toho veľa nezmenilo. V podstate jediná významná zmena je otočný mechanizmus obrazovky. Fotoaparát je 13,85 cm široký a váži 760 g vrátane batérie a SD karty. Použitý je magnéziový rám a väčšina povrchu je pogumovaná. Celkovo pôsobí veľmi solidne a rozhodne patrí medzi najlepšie spracované fotoaparáty v kategórii. Je taktiež plne utesnený, takže okolo všetkých dvierok a portov má gumené tesnenie. Najväčším highlightom Z6 III je jednoznačne čiastočne skladaný alebo partially stacked 24,5 megapixelový full frame senzor. Pointou čiastočne skladaného senzora je, že ponúka omnoho vyššiu rýchlosť čítania v porovnaní so štandardnými senzormi, ale bez toho, aby zdvihol cenu fotoaparátu až na úroveň spomínaných low resolution vlajkových lodí. Zdá sa, že rýchlosť čítania celého senzora v plnej hĺbke je 60 fps. To už je dosť na univerzálne použitie elektronickej závierky a taktiež umožňuje točiť video v 4K 60p bez orezu. To si bohužiaľ vyžiadalo obetu v podobe dynamického rozsahu. Podľa môjho testovania zachytáva Z6 III približne o 1 EV menej dynamického rozsahu ako fotoaparáty s neskladaným senzorom ako napríklad S5 II alebo A7 IV. To je stále viac ako dosť dynamického rozsahu pre väčšinu situácií, avšak pri krajinkách alebo v náročných scénach ako sú napríklad západy slnka neposkytne až takú flexibilitu pri extrahovaní detailov s tieňou. Zdá sa však, že na šum na vyšších ISO hodnotách to nemá negatívny vplyv. Šum nad ISO 800 je veľmi podobný ako pri neskladaných 24 megapixelových full frame senzoroch. ISO 3200 je veľmi čisté a rozhodne použiteľné. ISO 6400 taktiež vôbec nie je problém. ISO 12800 je stále v celku použiteľné, aj keď šum je vidno, ale na online publikáciu to stačí. ISO 25600 je už skôr možnosť pre prípad núdze. 24 megapixelové rozlíšenie v tomto prípade dáva zmysel, takže nemôžem povedať, že je to negatívum. Z6 III rozhodne robí pekné obrázky a to vrátane farieb. Tie sú pri štandardnom nastavení relatívne studené, ale fotoaparát ponúka možnosti, ako to jednoducho zmeniť, takže to vôbec nie je problém. Čo sa týka sériového snímania, Z6 III vie fotiť rýchlosťou 20 fps s elektronickou závierkou bez akýchkoľvek kompromisov, teda 14-bitové RAWy s kontinuálnym autofokusom. Taktiež vie fotografovať až do 120 fps s rôznymi obmedzeniami. Rolling shutter je výrazne lepší ako pri mainstreamových hybridných bezrkadlovkách, ale v extrémnych situáciách stále bude vidno nejaké zošikmenie. Fotiť vie aj rýchlosťou 14 fps s mechanickou závierkou a teda úplne bez rolling shutteru, čo je veľmi solidná hodnota. Ak chcete naplno využiť rýchlosť Z6 III, budete musieť používať CF Express slot. V takom prípade sa Z6 III bude aj rýchlosťou odozvy a zápisu správať ako pravý flagship fotoaparát. Automatické ostrenie našťastie plne stíha rýchlosti fotoaparátu. V bežných situáciách je veľmi spoľahlivé a to vrátane náročných svetelných podmienok ako je silné protisvetlo alebo šero. Automatické ostrenie má veľmi rýchlu odozvu a rozhodne patrí medzi najlepšie systémy na trhu. Veľmi dobré výsledky som mal aj s trackingom. Používal som režim 3D tracking, ktorý funguje veľmi spoľahlivo. Na F4 som nemal problém opakovane pri mojich testoch dosiahnuť 100% úspešnosť. Ostrenie vo videu je podobné ako pri ZF-ku. V bežných rozumných situáciách funguje veľmi spoľahlivo. Je mimoriadne plynulé a celkom rýchle bez huntingu. Dobre fungovalo dokonca aj v niektorých mojich extrémnych testoch, ako je napríklad tento s SD kartou. V iných náročných situáciách je občas pomalšie, ale vždy si zachováva presnosť. Sledovanie tváre funguje vynikajúco vždy.
Celkovo som s ostrením vo videu spokojný, ale je tu ešte malý priestor na zlepšenie na úroveň Panasonicu a Sony. Aj videošpecifikácie v obrovskej miere profitujú z čiastočne skladaného senzora. V prvom rade treba povedať, že kvalita videa je vynikajúca. Bez orezu točí až 6K alebo 4K s plným downsamplovaním. Množstvo detailov je vynikajúce. Asi najväčším highlightom, čo sa týka videa, sú frameratey. Z6 III vie točiť 6K 60p bez orezu. Ľudia si dlhé roky pýtali aspoň 4K 60p bez orezu a teraz ho konečne dostali v hybridnej bezrkadlovke. Toto bude určite jeden z hlavných dôvodov, prečo si kúpiť Z6 III aj na video. Videošpecifikácie sú celkovo fantastické. Dostanete v podstate všetko vrátane ProRes, ProRes RAW a Nikon N-RAW. K testovaniu týchto pokročilých videofunkcií som sa bohužiaľ zatiaľ nedostal, ale pokúsim sa napraviť to neskôr. Bohužiaľ, manuálne ISO sa dá stále nastaviť len v plne manuálnom režime. Vo všetkých ostatných expozičných režimoch, teda Auto, PS a A, je povinné automatické ISO. V poloautomatických režimoch tiež aparát nastavuje veľmi rýchlu spúšť a zbytočne vysoké ISO. Aj napriek tomu je Nikon Z6 III zrejme najpokročilejšia full-frame video bezrkadlovka do 3000 €. Ak dokážete naplno využiť tieto pokročilé videofunkcie a kodeky, alebo chcete spomalené zábery bez kompromisov až do 6K, Nikon Z6 III je veľmi dobrá voľba aj na video. Aj stabilizácia senzora je veľmi podobná ZF-ku. Oba sú normované na 8EV, čo je momentálne najviac spomedzi Nikonov. Tieto hodnotenia síce treba brať s rezervou, ale v každom prípade je to mimoriadne účinný systém. Umožňuje vám ísť so spúšťou veľmi nízko, a to najmä v kombinácii s elektronickou závierkou. Silnou stránkou IBISu v Z6 III sú aj statické zábery vo videu, ktoré sú mimoriadne stabilné aj cez 100 mm. Chôdza je tiež solidná, a to najmä v kombinácii IBISu a elektronickej závierky. V takom prípade dostanete použiteľné zábery pri chôdzi aj bez gimbalu. Ovládanie je v podstate prenesené zo Z6 II. Grip je veľmi dobre tvarovaný a ja osobne mám veľmi rád aj textúru pogumovania na Nikonoch. Myslím si, že väčšina ľudí bude s gripom spokojná. Na druhej strane sa mi nepáčia vyčnievajúce oka na popruh. Tu by som omnoho radšej prijal integrované. Rozloženie ovládacích prvkov je štandardné pre sériu Z6. Dostanete dve ovládacie kolieska, joystick a PSAM koliesko na ľavej strane. Osobne by som preferoval, keby predné koliesko vytrčalo trochu viac dopredu. Niekomu tiež môže chýbať tretie ovládacie koliesko okolo D-padu. Takto rýchly fotoaparát by si podľa mňa zaslúžil aj koliesko pre voľbu režimu sériového snímania. Naopak veľmi oceňujem plne separované režimy pre fotografovanie a video. Špecifická vlastnosť Nikonov je, že nastavenie automatického ISO sa nenachádza v ponuke ISO hodnôt, ale je to separátna položka v menu, ktorá sa však dá nastaviť na funkčné tlačidlo. Z6 III má aj stavový displej. Je dobre spracovaný a ponúka užitočné údaje. Niektorí užívateľia bez neho nevedia existovať, iní sa na ňo nepozerajú nikdy, takže jeho užitočnosť je čistou vecou preferencie. Ako obvykle, menu Nikonu má svoju vlastnú logiku. Ak ste dlhoročný užívateľ Nikonu, nebudete s ním mať žiadny problém, ale ak prechádzate z inej značky, bude si na neho trochu treba zvykať. Obsahuje totiž menu pre fotografovanie, menu pre video a pre Nikon typické menu s ceruskou. Niekedy je ťažšie odhadnúť, ktoré položky sa nachádzajú v menu fotografovania a ktoré v menu s ceruskou. Keď si na to ale zvyknete, nemal by to byť problém. Veľmi vám pomôže aj e-menu alebo funkčné menu. Potvrdzovací problém, o ktorom som rozprával v recenzii Z6 II, je úplne odstránený, takže teraz som už spokojný. Displej na Z6 III je vynikajúci. Je to 3,2 palcový panel s rozlíšením 2,1 milióna bodov. Tie 0,2 extra palce prekvapivo spravia nejaký rozdiel. Rozlíšenie je vynikajúce a takisto aj jas. Je to naozaj vynikajúci displej, na ktorom Nikon evidentne nešetril. Ako som spomínal, Z6 III teraz používa otočný mechanizmus. To je znova raz vecou preferencie, takže niekomu to bude vyhovovať a niekomu by zase viacej vyhovoval klasický vyklapací displej. Elektronický hľadáčik má rozlíšenie 5,76 milióna bodov, zväčšenie 0,8 krát a jas 4000 nitov.
Je to znova vynikajúci hľadačik po všetkých stránkach a v kategórii do 3000 € je to nadštandard. Z6 III používa batérie EN-EL15. Cipa výdrž je normovaná na 390 záberov, čo je mierny podpriemer, ale stále slušná hodnota. Deň môjho typického testovacieho fotenia som zvládol na jedno nabitie, takže sa nesťažujem. Fungovať budú samozrejme nové C batérie, ale aj staršie B-čkové. Nabíjanie o maximálnom výkone 10 W funguje iba s C-čkovými. Nikonu sa úspešne podarilo vyplniť medzeru medzi klasickými hybridnými bezrkadlovkami a vysokorýchlostnými vlajkovými loďami. Je to dobrá možnosť pre užívateľov, ktorí požadujú rýchle sériové snímanie, dobrý výkon aj s elektronickou závierkou alebo veľmi pokročilé videofunkcie. Daňou za rýchlosť je však strata jedného EV dynamického rozsahu pod ISO 800. Preto by som Z6 III neodporúčil pre krajinkárskych fotografov alebo ak je pre vás dynamický rozsah z akéhokoľvek dôvodu top priorita. Funkčné vybavenie vrátane obrazovky, hľadáčika a stabilizácie je vynikajúce. Ovládanie a užívateľské prostredie je typické pre Nikon, ako som vysvetľoval vo videu. Celkovo sa určite teším, že Nikon spravil tento fotoaparát a s ním v podstate aj novú kategóriu bezrkadloviek. Ponúka dobrý kompromis medzi kvalitou výstupu, rýchlosťou, videofunkciami a cenou, čo znamená, že ho môžem odporúčiť. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.